Takže Zoom Boom 2G. Počkaj, no. A ďalej. Ďalej Bulldog Powerful, tiež 2G. Mm, 2 Doom Boomy 2G+. mm. Jedna bomba a starý pirátik. No, ideme to odpáliť. Ideme to odpáliť. Takže Počkaj. začneme pirátikom klasickým. Ja, počkaj, musím si odistiť zapáľovač. Jaj. Tam nemáš odo mňa? Mám. Jaj, už si nepamätám. Nebolo to až také slabé. Na to, že to je starý pirátik, to strieľa dobre. Dobre, ďalej. Tu máme Powerful Bulldog. Tiež 2 gramy. No, to už bolo niečo. Takže ďalej Doom Boom 2G+. Ale nejako to stlmuje. Tak troška sme preskočili bombu. Tam má 0,50. Ale to bolo silné dosť. Takže znova Doom Boom 2G+. Dáme to do vody. No a myslíš, že to... Buchne to, skúsime vo vode, čo to spraví, keď máme 2. Aj, ide to. Dobre. Na vrchu plávala. Tak ako posledné Zoom Boom 2G. El Titano. Tak čaute, dajte like, odber, ahojte.